Ahojte priatelia, dnes tu mám so sebou moju klientku Danku, ktorá sa s nami podelí o svoje skúsenosti so zelenými potravinami, s jačmeňom a chlorelou. Počúvajte nás do konca, pretože jej príbeh je veľmi zaujímavý. Danka, pozdravujem vás. Dobrý deň, prajem všetkým. Akými zdravotnými problémami ste, Danka, bojovali predtým, než ste začali užívať zelené potraviny, jačmeň a chlorelu? Tých zdravotných problémov bolo viacero, ale možno by som vyzdvihla alebo teda dala do popredia dve, ktoré vnímam, že tie zelené potraviny na nich najviac nejakým spôsobom zareagovali. Takže celý život som trpela tráviacimi problémami, ktoré vyústili pred 5 rokmi až do laparoskopickej cholecystektómie, teda do operačného odstránenia laparoskopického žlčníka, keďže môj žlčník po vyšetreniach bolo zistené, že pracuje len na 3%. A druhá taká oblasť, moja zdravotná chronická cystitída, čiže chronický zápal močového mechúra, ktorým trpím už vyše 10 rokov. Skúšali ste aj inú liečbu alebo riešenia? Samozrejme, keďže ja vyše 20 rokov som pracovala aktívne v zdravotníctve, tak v prvom rade chodievam k svojim odborným lekárom, špecialistom, užívam klasickú liečbu, lieky, ktoré teda potrebujem vzhľadom k svojmu zdravotnému stavu. Takou zaujímavosťou ale je, že si pred 7 rokmi, keď som mala veľmi výrazné problémy s močovým mechúrom, som v priebehu 8 mesiacov vybrala 19 krabičiek antibiotík. Naozaj to mám spočítané a absolútne mi nezabrali. Ale okrem toho som hľadala, pátrala, užívala som rôzne iné doplnky živy, rôzne vitamíny alebo teda špecifické lieky na moje problémy, žiaľ bez efektu, ktorý som očakávala. Ako rýchlo ste začali vnímať, Danka, zmeny, keď ste začali užívať jačmeň a chlorelu? Tie zmeny, musím povedať, neprišli po týždni ani mesiaci. Tie zmeny som reálne začala vnímať asi po roku. Ja som totižto ešte pred 2 rokmi vážila vyše 20 kg menej, takže postupne začali problémy s trávením, najmä bolesti. Aj napriek tomu, že som mala žlčník vybratý a mávala som záchvaty, tak intenzita a agresia tých záchvatov sa zmierňovala. Takisto aj bolesti a veľmi nepríjemné pocity v pánovi, v močovom mechúri. Zhruba po roku som začala pociťovať, že môj zdravotný stav sa zlepšuje. Čo vás na účinkoch zelených potravín najviac prekvapilo? Ja som so zelenáčmi začala s veľmi maličkými dávkami vzhľadom k môjmu zdravotnému stavu, tzv. Protokol pri autoimunitných ochoreniach. A postupne som tie dávky zvyšovala. A čo ma prekvapilo možno to, že tá ľahkosť užívania zelených potravín. Ja mám doma svoj, hovorím tomu, zelený kútik v kuchyni. Nie sú odložené niekde v šuflíku, ale naozaj sú relatívne hneď po ruke. Super. Naozaj poviem tak, že sú to inteligentné potraviny, ktoré zasahujú v organizme práve tam, kde je to potrebné. Každý z nás má, odborne sa tomu povie, že locus minoris rezistencie, čiže miesto najmenšej odolnosti, a zelenáče pôsobia práve na toto miesto skrze imunitný systém, ktorý si v organizme vie urobiť svoj poriadok. Super. Odporúčili by ste zelenáče aj iným ženám, poprípade mužom, ktorí riešia podobné zdravotné problémy? Po mojich 2-ročných skúsenostiach so zelenými potravinami jednoznačne odporúčam. Pre neveriacich matka príroda, pre veriacich Boh vložil do kriásy chlorely, pyrenoidózy a trávy jačmeňa tak výnimočné látky. Ak ste sa aj vy našli v tejto téme, obráťte sa na Danku, ktorá vám takisto s láskou poradí ako ja. Mám ju už vo svojom tíme, pretože chce takisto rozdávať svoje skúsenosti, ktoré nadobudla počas tých 2 rokov, a zelené potraviny jej veľmi pomohli. Takže v tomto videu, pod týmto videom, budete mať telefonický kontakt a Danka vám veľmi rada odpovie na všetky vaše otázky. Danka, ešte raz ďakujem vám za váš krásny príbeh. Ďakujem aj ja, veľmi rada som sa pozdieľala. A nezabudnite video zdieľať, možno inšpiruje niekoho z vašich blízkych. Majte krásny deň. Krásny deň prajem všetkým.